Obec Branky, starý zámok Branky. U nás na Slovensku by sa povedalo kaštiel. Ale Češi používajú označenie zámek. Kestl, kaštiel, zámek. Okolo roku 1700 ho začal stavať F.E. Lochner z Lockenau. Neviem, kde je Lockenau, ani neviem. To je kocúr von v Čižmach. Ten Lockern. Lochner, ne Lockern. Ale mali tu aj hrobku. Tento rod Lochneru. No a v roku 1746 ho tento rod Lochneru predal barónovi Wipplerovi. Wippler s dvoma P. V tej a neskoršej dobe ho obyvatelia kraja, čo je kraj, no najväčšie mesta na okolí sú Setín, Zlín, Kroměříž, Olomouc. Takže obyvatelia tohto kraja nazývajú rytierským sídlom. V roku 1807 sa novým majiteľom stáva Jan hrabie Troyer. Tro-Y-R. Po ňom zámek kupuje Bedřich hrabie z Erlachu. A v roku 1852 ho od Bedřicha kupuje rytier z Nordbergu Karel Noe. Aj keď v tej dobe si možno hovoril Karl Noe. Je doba Rakúsko-Uhorska. Habsburgovci hládnu v Európe. Pomaly by im to tu celé patrilo. Karl Noe ho mal 3 roky a predal ho barónovi Heršmanovi z Pillersdorfu. Ten tam vydržal hospodáriť 30 rokov. 1886 sa novým majiteľom stáva doktor Hanus Huber, advokát ad acta. V 1910 zámok kupuje továrnik Weigel, meno jak z Zimmermana. On mal továreň na kočárky, na kočiare, najväčšiu v Rakúsko-Uhorsku. V 1916 ho predáva barónovi, ktorého meno je Erich von Diller. Bol to generál vo výslužbe, vojenský guvernér pre rakúsko-uhorské okupačné zóny v Poľsku. V tom článku bolo uvedené, že je to Poliak, ale to bol skôr nejaký Nemec alebo Rakúšan. Generál major vo výslužbe. V tých rokoch bola Prvá svetová vojna. Počkaj, prevrátim si stránku, celé som si to vypísal. Potom sú ďalšie mená majiteľov zámku: Křižan, Bubílek a zubár Čeladník, dentista. V roku 1939 sa novým majiteľom stáva predchodca zbrojovky Brno. Neskoršia zbrojovka Brno, fabrika z Brna, to dá rozum. A zámok slúži na rekreačné účely. No a od roku 1953 je majiteľom štát. Sú tu ubytované, tomu som úplne nepochopil, deti gréckych emigrantov. A teraz nechápem, či niekto emigroval do Grécka a jeho deti tu boli, alebo či Gréci emigrovali do Československa a ich deti tu boli. A prečo by tu boli ich deti, keď by tu boli aj tí emigranti? To mi není jasné.
No v roku 1960 by tu malo byť detská psychiatrická liečebňa. Detská psychiatrická ozdravovňa. Keby sa tak niekto prihlásil, kto tu navštevoval túto psychiatriu, ale pochybujem, že by sa niekto k tomu hlásil, že si predstav, že by sa Čunek prihlásil, že no, tu som pobýval 4 roky. Ani neviem, či je to pravda, či tu naozaj v skutočnosti sa nejaké deti sanovali, liečili. No, od roku 1983 je zámok opustený. Na YouTube som videl také videá, jak tu cvičili psov. Táto video sa netýkalo cvičenia psov, ale priamo už to bola ukážka, ako tí psi vyhľadávajú. Čo je keď je zemetrasenie, zavalí nieko a ten pes to nájde. SRS, výcvik alebo tak nejak. Jeden z tých psov mal meno Wi-Fi. No a bol tam aj sklep a ten nebol moc veľký. Normálne by sa tam zmestili všetci fanúšikovia Janka Ledeckého. A jak som sa tam súkal, tak som si roztrhal gate aj tričko. Tak vás touto cestou chcem požiadať o zasponzorovanie tohto kaštieľa. Môžete poslať obci Bránky nejaké peniaze. Nejak v roku 2014 dokonca obnovili tú vežičku. Na zemi v miestnosti leží taký rebrík a s ním by sa dalo dostať do tej vežičky, lenže hore boli desky a bolo to tam zadebnené. Tak dúfam, že si vydržal môj chorý koment. Pozdravujem chlapcov z Erasuru, čo mi tam hrali do kroku. Ale to si robím srandu. Akurát tam boli kolotoče, pouť. A to tam búchalo. Nepočul som vlastného kroku. Stepu. Pozdravujem Chovyho, toto je jeho revír, Setínsko. A pozdravujem chalanov, čo mi pomohli s týmto. Za hudbu. Sládkoviča, samozrejme. Marcela. Potom jedného, čo ma donútil to urobiť ako tak. Kvalitne. Ako tak. Skoro som sa to naučil naspamäť, tie dejiny. To bolo na webovej stránke obce Bránky. Neznášal som školu a učiť sa niečo naspamäť. A keby som ti to mal teraz bez papieru, 1701 to začal stavať František Erasmo Lochner z Lockenau. 1746 to predal. Už nie on, lebo on už bol mŕtvy, jeho dedičia to predali, neviem komu, musel by som sa pozrieť do papierov. Tak ahoj, Urbexer NO2 pri ďalšej paranormálnej budove, jak sa tam paranormálne nasúkam cez takú čokoládku okna. Natrhnem si gate tričko, predstav si, že by som tak došel potom taký otrhaný na MNV, na obecný úrad, ako sa teraz volá, nech mi dajú nejaké informácie o tom. V momente by som išiel v putách odtiaľ. Ahoj.